Je to samozrejme hrubé číslo, ktoré je, ak myslíte minulý rok, teraz čerstvé, lebo sme teraz robili sumár hospodárskeho výsledku, približne náklady na prevádzku zimného štadióna sú zhruba 2,3 milióna eur. Naše výnosy z prevádzky zimného štadióna, respektíve z prenajmova služieb, ktoré tam poskytujeme, sú o maličko vyššie, čiže zimný štadión sa poviem rovno, dlhšej dobe dostal do plusových čísel, nevyrába stratu, ale je sebastačný, takže asi v tom. My máme povinnosť ako správca majetku mesta vykonávať všetky opatrenia, aby nedochádzalo k stratám a k poškodeniu majetku mesta. Intenzívne rokujeme z HC Slovan Bratislava. Musíme konštatovať, že momentálna výška jeho neuhradených pohľadávok voči nám je najvyššia za posledné obdobie, ale konštatujeme snahu zo strany HC Slovan túto situáciu riešiť. Očakávame, že v najbližšej dobe nám bude podstatná časť, nazvem to dlhu, uhradená, aby sa ten stav zlepšil a zároveň nám bola prisľúbená lepšia finančná disciplína zo strany vedenia HC Slovan. Najhoršie čísla boli tesne po rekonštrukcii. Nám sa podarilo posledné 2 roky sa dostať do plusových čísel, aj tým, že sme zabezpečili viacej podujatí na tom zimnom štadióne, čo na jednej strane nám prináša zvýšené príjmy z prenajmu, ale na druhej strane samozrejme aj zvýšené náklady na spotrebovanú energiu, takže museli sme tam hľadať vyváženosť, ale dôsledkom je aj potom tá väčšia opotrebovanosť tých všetkých zariadení a samozrejme aj interiéru zimného štadióna. Čiže od roku 2011 do roku 2016 bol štadión stratový, posledné 2 roky je v plusových číslach. Nie je nejak výrazne vysoko, ale tak, že strata nie je nulová, ale je mierny zisk. Bolo to niekde 200 až 300 tisíc strat ročne. Hej. Čiže toľko môžeme hovoriť o milión a pol? Za to obdobie? Musel by som sa naozaj pozrieť do konkrétnych čísel. Toto sú len veci, ktoré si pamätám z prehľadov, aby bolo jasné. Ja som tam začal až v 2016, čiže na konci 2015. Čiže to pre mňa je história, ktorú som si prevzal a to, o čom vám hovorím, je realita, ktorej som sa už zúčastnil tie roky 16-17.